Takže ukážem vám ako dať auta do GTA svoje vlastné. Takže klikneme na internet. GGMM do Google. Download mod. Na plochu. OK. Čiže máme to na ploche. Teraz extrahovať na plochu. Tuto máme. Tie súbory, ktoré sme extrahovali, musíme dať do zložky GTA. Takže už to máme tu. OK. Teraz musíme stiahnuť nejaké tie auta. Naťukáme GTA NCD alebo GTA CZ, aj tam sú nejaké. OK, čiže nájdeme si GTA San Andreas. 4 riadky na to máme Cars, ako auta do GTA. Dáme si BMWčka. Musíme počkať, dokým tu načíta. Tu máte auta. Všelijaké, od vymyslov sveta. Dobre, BMW. OK, nájdeme si nejaký ten taxík, lebo keď zapnete novú hru, tak tam sú zvyčajne taxíky. Tu máme jeden, hej. Ideme si ho stiahnuť. Download. Tu kliknite na click here to start download a uložiť na plochu a uložiť. Máte to na ploche, dáte extrahovať z D, máte to tu. Keď si stiahnete, dajme tomu iné auto, tak v textovom v prečinku tu bude vám písať nejak názov auta. Tu píše taxi, lebo to je taxi. Keby ste si stiahovali napríklad Lamborghini, tak vám napíše nejaké iné auto, napríklad Infendus. Hej. A ukážem vám prečo, lebo no ten program si spustíme, hej. Taxi. Tu musíme naťukať taxi, lebo tam písalo, že taxi. Keby tam písalo Infendus, tak naťukáme Infendus, hej. Ale ja naťukám taxi.
OK. Ja toto auto tu už síce mám, ale dám to naspäť, jak keby sme mali jak máte vy taxi svoje. No, vy máte také obyčajné taxi, hej. Keď si to chcete nainštalovať to nové, ktoré sme si stiahli pred chvíľou, tak kliknete na installer a create desktop. To sa vám zalohuje, jak ja som vám teraz ukázal, keby sa vám dačo pokazilo. Teraz dáte manual mod installer a DDF model. My to máme na ploche v taxíku. Plocha, taxi. Otevřít. Teraz textúry. Plocha, taxi, otevřít, textúry. OK. Teraz na ploche v textovom dokumente musíte skopírovať taxi, to je názov toho auta. Celé skopírujete. Dáte tu do hunting, lebo tam písalo hore hunting. V nejakých iných autách musíte dať aj CarMods, to je tam pri huntingu, hej. Dáte instalovať. Keď vám tu napíše done, tak dáte exit a už máte ten nový taxík. Zavriete a spustíte si GTA. Dáme si novú hru. Ja to nehrám. To nám netreba. OK. No, to akurát toto auto ma zrazilo. Do fras. Takže